Po úspechu v minulom roku penzión Maxim a rodina Stanislava Chovanca opäť pozvala klientov i zamestnancov Domova sociálnych služieb Zelený dom a chránenej dielne Mikado na predvianočné posedenie. V úvode sa krátkým programom predstavili deti súkromnej materskej školy Slniečko. Klienti oboch zariadení potom hostiteľom zarecitovali a zaspievali. Máš každý plen, nevýdané, neslýchané, razom ožil zimný les. Pozrite sa, čo sa stane, keď sa začne zimný ples. Snehuliáci, snehuliáčky, snehuliátkama, s nimi natešenie oslavujú sviatky pani zimy. A keďže sa blížia Vianoce, všetci pozvaní dostali od hostiteľov darčeky. Spolu vytvorili príjemnú a emotívnu predvianočnú atmosféru. Na podujatí sme sa dozvedeli o jednej zaujímavej pripravovanej aktivite. Na 27. mája pripravujeme jednodňové športové podujatie, ktoré sa bude odohrávať v Skalických horách pod názvom Mikado Race. Budú to preteky na spôsob novodobého Spartan Raceu. Podujatie príde podporiť známy rapper Ego a túto celú akciu bude moderovať Zuzana Čimová. Robíme to preto, aby sa spoznalo celé Záhorie, totiž to z celého Slovenska sem pricestujú ľudia a myšlienka hlavná tohto celého podujatia je tá, že sa podporí jedna dobročinná vec a to je to, že celý výťažok sa daruje Mikádu. Už sme všetci zvedaví, či je ten darček a čo jedno, cingilingi, cingilingi, bom.